Vieme, či tam je ten koník, alebo nevieme? Nevieme. To už je teraz jedno. Daj kôň, alebo nie kôň. Je to jedno. Joško. Ja to Joško, to dlho nebol. Je nabudený. Ja sa chcem opýtať predtým, než dostanem od Joška po papuli. Ja. Či môžem sa opýtať? Ja sa opojím. Či sa môžem opýtať na toho koníka? Nie. Je to kôň určite. Uvidíš. Je tam kôň? Nie. Nie to... Nehovor. Nepýtam sa. Nepýtal sa. Pýtal. Nepýtal. Ale chcel. Nechcel. To je Joško chcel. Nikdy nepovedal slovo kôň, on to nevie ani vysloviť. Jasne. Povedz kôň. Kôň. Povedz, ako... Počkaj. Kôň.